Ahojte babi, aj chalani. Hádajte, čo sme tu už dávno nemali. Áno, máte pravdu. Nákupy z Číny. A tentokrát som otestovala novú aplikáciu a novú stránku Temu. A musím sa priznať, že dlho som odolávala. Tá apka na mňa vyskakovala ešte aj z chladničky. Dlho som odolávala a nakoniec som podľahla. A povedala som si, že to konečne vyskúšam. Stiahla som si ju a zistila som, že tým, že akoby, mňa teraz veľmi propaguje, to akoby taká novšia stránka, jedna z tých novších, tak majú tam dosť dobré zľavy na niektoré produkty a niektoré veci, ktoré som mala napríklad vo Wishliste na AliExpress, alebo na Joom, alebo na Wish, tak tu boli za oveľa lepšie ceny. Tak som si niektoré kúpila, niektoré na mňa aj vyskočili, ktoré som nevidela nikde inde. Takže urobila som si nákup z každého rožka troška a teraz mu ukážem moje úlovky a nakoniec tohto videa si povieme, za ako dlho to prišlo, vlastne, či som platila clo, aké to má výhody oproti iným apkám a tak ďalej, tak ďalej. Čiže najprv si ukážeme nákup a potom nejaké technické info. Dobre, takže poďme na to. Začala by som asi s oblečením a prvá vec je táto, ktorú na sebe. Väčšinou tak to robím. Je takýto top s krátkými rukávmi a takými nabobtnanými ramenami. Také nariasené. Ja tieto veci zbožňujem, pretože ja mám túto hornú časť takú veľmi úzku, takže mám rada, keď tu napridám objem, aby som mala taký, skôr taký potom takúto postavku hourglass, keď tu pridám trošku objem. Takže toto ja mám rada. Nehovorím, že to sedí každému, pokiaľ potrebujete na objem, tak buď takéto na ramena, myslím si, že vám budú dobré, alebo potom vypchávky. Takže takto. Celkom slušný topík, toto je veľkosť, počkajte sa pozrieť, myslím, že S-ko. Poviem vám aj, koľko tie veci stáli, ale na tejto stránke sa zvyknú tie ceny meniť. A tento top ma stál 5,38 a teraz momentálne stojí 5,39, keď pozerám a ja som si vzala veľkosť dokonca XS. XS-ko som si vzala 34, ale veľkostne, keď sa tu pozriete, sa mi zdá, že toto je také skôr S-ko, nie XS-ko, takže odporúčam si vziať možno, keď to chcete mať úplne že napasované, tak číslo menšie ako nosíte, pretože ja som vzala S-ko a malo by mi to byť napasované a ukážem potom aj na postave, že ono je také trošku voľnejšie a skôr by som to očíslovala, takže je to také S-ko alebo SM veľkostne oproti iným tričkám, ktoré mám a topom, ktoré sú XS-ka a S-ka, takže toto je akoby o číslo väčšie, ako tam uvádzajú. Mám tu ešte ďalší top, tento je takýto akoby toto je také niečo keby svetrikové a potom takéto rukávy, také trošku pompeznejšie. Takže vám to ukážem na postave. Tu som si vzala veľkosť S-ko, pretože to bolo najmenšie, čo mali. A veľkostne áno, sedí to úplne na S-ko. Myslím, že to vyzerá veľmi pekne na postave. Pokiaľ máte radi také trošku väčšie rukávy v tejto oblasti. A čo sa týka materiálu, tak je to 95% polyester a 5% elastan, čiže taktiež umelina. A tento topík, keď som ho kupovala, stál 8,97 a teraz to je 8,47, čiže tak okolo 8 niečo sa to pohybuje. Celkom taktiež pekný, som spokojná s tým materiálom, nie je to taká, táto tuná vec, tá stredná, nie je taká umelina, naozaj, že je to celkom slušný materiál na to, že je to polyester, čiže je to taký ten kvalitnejší polyester, nie je to úplný, že humus. Čiže toľko k oblečeniu. A ešte z oblečenia tu mám dve produkty. A kúpila som si vec, ktorú doma som teraz nemala. A je to sukňa. Mám šaty, mám milión overallov, rifly, tričiek, ale nemám doma ani jednu sukňu. A tu na Temu, keď som si vlastne scrollovala oblečenie, na mňa v kuse vyskakovala také krásne, dlhé, ačkové sukne. A ja som si povedala, že prečo mi to stále ponúka a nakoniec som si jednu sukňu kúpila a je takáto iba klasická čierna sukňa, ktorá má, ukážem vám, akoby
čiernu akoby spodničku a tá, ten vrchný materiál je takýto. Čiže je takéto zvláštne. Pás je na gumičku. No a táto sukňa je taktiež S-ko, čiže 36, ale tým, že ten pás je v podstate taký elastický, tak mne sedí a ona potom ide do A-čka, čiže super. A cenovo, ja som ju kupovala za 13,99 a teraz stojí 8 eur. Takže rýchlo bežte, keď sa vám páči. Dole vám potom dám aj odkazy samozrejme na tie veci, ktoré sú ešte stále skladné, pretože niekedy tie veci sa vypredajú. A posledná vec, ktorá nie je ani úplne tak oblečenie, zástera. Zástera do kuchyne, pretože mám jen takú starú už zásteru a kúpila som si aj ďalšiu, pretože ja rada varím a potrebovala som takúto zásteru a tu takýto maciek. A čo som primárne chcela, pretože moja zástera tu nemá, sú predné vrecká, kde si môžete niečo položiť, napríklad varechu, napríklad, alebo recept. Alebo neviem čo proste, ale proste mám vrecká, takže som happy. A zástera ma stála 5,90. Majú ich aj v inej farbe, takéto čierne a ešte takéto čo je to, taká metová. Čiže rôzne farby majú. Takže tak, pokiaľ varíte a nechcete si ušpiniť oblečenie, tak si kúpte zásteru. A proste klasická zástera, tak čo to budem hodnotiť. Ja som ho nepoužila, pretože chcela som to najprv nakrútiť a ja to zašpiním. OK, takže týmto sme skončili oblečenie a môžeme ísť... Nie, ešte sme neskončili, vidíte, mám tu ešte opasky. Mám tu dve opasky. A tieto sú nádherné. Sú také univerzálnejšie. A je tu prvý takýto. On sa rozopína takto, tak sa potom zapne a máte to vpredu takto. Takéto prekrížené... trojuholníky. Jeden je zlatý a druhý strieborný. Čiže to bude asi iritovať ľudí, ktorí neradi kombinujú zlatú so striebornou. Mne tá kombinácia nevadí a tento pasok je toho dôkazom, že to môže fungovať. Takže takýto opasok, ja potom samozrejme ukážem ešte aj na postave, ako vyzerajú. Máme takéto iba jednoduché opašteky, ktoré trošku tu stiahnu v páse a zároveň trošku ozvláštnia iba taký nejaký možno nudný outfit. A tento opasok stal konkrétne euro 79, momentálne ho majú za 2 eur, či tak okolo 2 eur sa pohybuje. A potom tam ešte druhý opasok. A tento je taký, taktiež taký tenší, taktiež strečový a v prednej časti má tu takýto akoby koženkový materiál a zapína sa na takýto akoby háčik, to zahakne. A máte takú zlatú prácku v podobe takýchto akoby lístkov. Taktiež vám pekné, ukážem to aj na postave, na oblečení, ako to vyzerá. A taktiež, keď chcete nejaký detail do oblasti pásu hodiť, taktiež má to stálo euro 77 a teraz to stojí euro 47, čiže tak okolo euro 50 to pohybuje. A majú ho aj v rôznych farbách, nielen v čiernej, ale aj modrej, bielej, červenej a hnedej, čiže máte viac farebných možností. Ja sa držím čiernej, pretože čierna je nesmrteľná a ľahko sa to kombinuje. Ja nie som nejaká veľmi kreatívna v týchto veciach, takže čierna je istota. A mám tu asi najdrahšiu položku zo všetkých týchto nákupov a je to LED maska na tvár. To už je moja asi štvrtá LED maska, pretože na každej z tých predchádzajúcich mi niečo vadilo. Tá posledná, ktorú mám, je fajn, pretože tá sa dá používať tým, že ten kábel zapnete do, napríklad do powerbanku a môžete s ňou aj chodiť, alebo nemusí byť blízko pri zástrčke. Ale tá má jeden jediný defekt a to je ten, že ona má takéto okuláre, ktoré sú v tejto oblasti a oni sú vyhrievané a to vyhrievanie sa nedá vypnúť. A v lete ma to dosť iritovalo, keď boli 30-ky. Ja si dám masku a ešte mi to v oblasti očí hreje. Takže toto je taká vec, ktorú v lete nechcem používať, takže v zime je to super. A na tému som videla tieto masky a tam sa písalo, že tieto masky majú už vstávanú batériu, čiže vy nemusíte to mať zapnuté na žiadnom kábli. Jednoducho si to dáte na tvár, zapnete, žiadne káble vám odtiaľ netrčia a vy môžete kľudne s tým aj chodiť a proste ono to svieti. Tak som si to objednala s takou malou dušičkou, že dúfam, že ma nikto neošidí a naozaj to má vstavanú batériu.
a žiadne káble z toho netrčia, iba zapnem a fungujem. Vám to ukážem, aby ste mi verili. Čiže krabica, myslím, že ste si tam mohli zvoliť, či to príde s krabicou alebo bez krabice. Ja som si zvolila s krabicou, pretože teda tieto veci držím v krabici. A v krabici je samozrejme, že kábel, lebo potrebujete to čas od času nabiť samozrejme. Návod, ktorý je v čínštine a v angličtine. A potom samotnú masku, vidíte, žiadne káble, to sa nabíja tu zo spodu, čiže tu keď sa nabijete, tak to funguje a tu v stredu, tu na to iba stlačíte. On to zapípa a potom svieti. A keď opäť to zatlačí, tak si meníte farby. Čiže má to červenú, zelenú, modrú, takúto fialovú, opäť zelenú. To je nejaká biela. To je biela. Aha, tyrkysová, potom biela a potom opäť červená. Čiže je tu 7 farieb. Intenzita toho svetla je akože, myslím, že postačujúca. Ako môžete vidieť, že ma to dosť osvetľuje už takéto vzdialenosti. A keď to máte na tvári, tak tak. Tu máte takéto akoby na očníky, alebo ako to mám nazvať. Trošičku bude asi problém s oblasťou nosa, pretože mne je to také, že akurát, ja som to dávala aj priateľovi, on má klasicky väčší trošku nos, ako Aziati majú, hej, tak hovorím, že ho tu na nose dosť tlačí, takže tu by to možno mohol byť problém, pokiaľ máte trošku väčší nos. Alebo potom to môžete riešiť tak, že nebudete mať priputaný na tvári, ale iba si ľahnete a iba položíte to a gravitácia to bude držať na tej tvári a nevytvára to potom taký tlak na rôzne časy tváre. Alebo keď ste ako ja, že sedíte a používate to, tak potom tu máte takúto vec, ktorú si viete. Ja som si to nejak nastavila už na svoju tvár, čiže ona je trošku elastické. Nasadiť a potom zatiahnuť a zaistiť a môžete fungovať a kľudne to môžete použiť aj napríklad na Halloween a môžete ísť za takéhoto, ja neviem, čo sa to podobá. Trošku je to podobné k Michaelovi. Potom máš nejaký robotnícky oblek a môžete ísť. Čiže tak, teraz sa akože usmievam, aby ste vedeli. Ok, dám to dole, lebo sničím make-up. Čiže taký keď dávate dole, treba to odlepiť, trošku otvoriť a posunúť. No teraz je to celé zaondené s make-upom a musím to vyčistiť. Dobre. Ale s touto maskou som veľmi spokojná, pretože ako vidíte, žiadne káble z toho nečúhajú. Je aj pomerne ľahká na to, že tam má batériu v sebe. Neviem, kde je tá batéria, ako funguje. Ale som s tým veľmi spokojná. A vypnite to tak, že to podržíte, toto tlačidlo. Zapípa dvakrát. Vypnuté, môžete odložiť. Samozrejme, po použití treba trošku utrieť, nebuďte humusáci ako ja. A vás asi bude zaujímať taktiež, koľko táto maska stála. Má 23,39. Teraz klikám a momentálne to 125 eur, čiže okolo 25 eur, čo nie je až tak veľa, pretože niekedy v minulosti tie masky boli drahšie. Úplne prvú, ktorú som kupovala, bolo to z Amazonu za nejakých 65 eur, čo bolo také, že už drahšie. Ale 25 eur ozaj nie je niečo, čo vás zruinuje. A tieto LED masky naozaj robia svoje, hej, tá fototerapia. Takže je to dobre si zaobstať a toto 25 eur naozaj nie je veľa. Za masku, ktorá má 7 farieb a zároveň má vstávanú batériu, akože super. Super. Na tému majú aj iné verzie týchto masiek, nielen túto, mali tam aj iné, mali nejaké zlatú, nejakú červenú, čiže aj viac rôznych predajcov to má, čiže možno si pozrite aj iné, možno niekto bude mať lacnejšie. Ok, ďalší produkt, ktorý som si kúpila, sú umelé nechty, zbožím tieto umelé nechty, také nalepovacie, pretože keď moje nechty sú také, že o ničom a nechcem ich lakovať, čakať, iba tak nalepiť a ísť, tak som si kúpila takýto set, je tu 12 rôznych farieb. Ale nemám ich momentálne na sebe, pretože teraz mám tak dobré nechty, že mám vlastné takéto dlhé, takže nechcel som si ich strihať. Tieto sú super ináč, že sú také kratšie, čiže môžete mať nalepené aj týždeň a nezavadzajú vám, pretože mnoho mojich nechtov, ktoré som si kúpovala v minulosti, boli dlhé. A tie mám buď na natáčanie, alebo iba na nejaký jeden deň, ale keď už idem pracovať, musím si ich odlepiť, pretože neviem tak písať na klávesnici a s tými to sa dá písať aj na klávesnici, takže super. Nie sú úplne najkvalitnejší, akože mám doma aj nechty, ktoré boli, áno, drahšie,
ale lepšie sedia, sú tak viac prispôsobené tým nechtom, sú ako keby lepšie. Ale tu, na to, že tu máte 12 rôznych farieb, z každej farby máte, myslím, že 10 veľkostí a z niektorých veľkostí aj viac, akože sú viackrát, tak neboli drahé. A teraz pozerám, že cenovo, pozerám na cenu a stalo ma to 5,39, kliknem na to, teraz to stojí 8,50, čiže trošku to zdraželo, ale oni tam ceny sa tak pohybujú hore dole, čiže dajte si to do košíka. Tu nie je wishlist, toto ma trošku štve, ale viete si veci hodiť do košíka a tak niekedy sledovať, či to neklesla tá cena a tak ďalej, tak ďalej. Ďalším produktom z beauty oblasti sú umelé riasy, ktoré som ešte neskúšala. Neskúšala som ich. Mohla som si ich dnes dať, ale som úplne zabudla, že som si ich kúpila. A teraz, keď som išla už natáčať, lebo natáčala som ešte jedno video, som zbierala všetko, čo som si kúpila a hovorím si, že ježiš, toto som si chcela dať. A veľmi sa mi páčia, ale viete čo? Ja si ich dám a dávam ich do prestrihu, ako vyzerajú na očiach, pretože vyzerajú nádherne, sú takéto, také typické, také korejské riasy, takže to sú krásne, ale už som ich neskúšala. A čo sa týka ceny, tak stáli 1,80 €. A teraz, keď na to kliknem, stoja 1,90 €, takže máte tu 4 páry rias, za mňa super, super. Ďalší produkt je taká hovadina, ale ja keď som to videla, povedala som, že to musím mať. Počkajte, tu šuštím, pardon. A je to niečo takéto. Neviem, či budete vedieť, čo to je. A toto je v podstate do vlasov. Máte tu na dlhšiu vec. To sa dáva zo spodu do vlasov, keď máte cop vysoký. A napríklad odstávajú také kratšie vlasky, tak týmto si ako vôjdete do vlasov, to zaistíte tie vlasy. A tieto menšie sú tu hore, keď vám odstávajú tu na také baby vlasky, čo mne stále odstávajú tieto tu na vlasočky, tak stále pink, jak tykadla, tak ja si to potom takto dám. A on to tak akoby uleží tú oblasť a vám tam potom neostávajú tie baby vlásky. Čiže keď máte s týmto problém aj vy a nechcete sa dávať milión spolnečiek, tak toto je také takmer neviditeľné. No, nie úplne, že je neviditeľné, ale je to super. Čiže takýto vlasový doplnok na zamaskovanie baby vláskov. A toto ma stálo tieto tri kúsky 1,34 €, teraz to stojí 1,70 €, takže takto. Ono je tu super, keď máte ešte čierne vlasy, je to menej vidno ako v nejakých blond vlasoch, takže takto. A myslím, že toto bol posledný produkt, ktorý som si kúpila z e-shopu Temu. A teraz môžeme ísť na nejaké technické info. Čiže aplikáciu si klasicky nainštalujete, ako Wish, AliExpress atď. Atď. A hodíte si veci do košíka, zaplatíte, zaplatiť sa dá. Ja som to platila asi cez Apple Pay, sa mi zdá. Ale dá sa asi aj cez PayPal, cez kreditku a tak ďalej. Oni tu majú záruku, stále napíšu, že dokedy vám ten balíček dojde a pokiaľ by ten termín nedodržali, tak vám garantujú, že vám potom ako kompenzáciu, že to meškalo, dajú 5-eurový kredit, ktorý môžete použiť na nákup. Mne zatiaľ všetko došlo. Prvá objednávka mi prišla o 8 dní od objednania, to bolo akože wow. A doniesol mi to kuriér UPS alebo DPD, teraz neviem, ale kuriér mi to doniesol klasicky. A ďalšiu objednávku taktiež kuriér, ale tá mi prišla tak 2,5 týždňa a bolo to asi 2 dni pred tým termínom, ako to malo dôjsť, takže došlo to, že stihli. A táto objednávka už trvala dlhšie, tá druhá. Neplatila som žiadne clo, žiadnu DPHčku, nič. Ono vám tam aj píše, že už v cene tých tovarov je aj DPH, čiže všetko už zaplatené, vy si to objednáte, zaplatíte a vám to donesie kuriér a už nič nedoplácate. Takže takto, lebo viem, že sa budete pýtať. A teraz, v čom je to možno lepšie ako AliExpress a prečo by ste si to mali zaobstarať, je to, že teraz oni tam majú strašne veľa akcií, tým, že sa snažia túto stránku propagovať, dostať ju možno tak do povedomia, aby bola možno na úrovni ako AliExpress, tak sa snažia ich prebiť trošku cenami. Niektoré veci tam majú naozaj, že výhodnejšie ceny. Veľa akcií tam majú. Poštovné je zdarma, ale je tam jedna nevýhoda, že oni to tvrdia tak, že aby mohli dať poštovné zadarmo, musíte si objednať minimálne za 10 eur. Čiže musíte si objednať viac vecí a hodnota celej objednávky musí byť minimálne 10 eur. Ináč si nemôžete objednať. Čiže
keď chcete objednať ako jednu nálepku za euro, tak si nemôžete objednať. Proste musí tá hodnota objednávky byť 10 eur. Aspoň tedy, keď som to ja objednávala, to takto bolo, možno to medzi tým zmenili. Takže nechytajte ma za slovíčka, keď sa niečo zmenilo. Ale tieto veci som objednávala už minulý mesiac. Ale myslím si, že by to stále malo platiť. Taktiež, čo ma veľmi potešilo, je to, že oni do 30 dní vám garantujú to, že pokiaľ cena produktu klesne, napríklad ja som, napríklad toto som kúpila za euro 50, príklad, a keď si všimnem, že povedzme, že o 20 dní na to by klesla cena na euro, vy môžete zo tej objednávky kliknúť ten produkt a tam máte niekde v objednávke, že preplatenie zníženej ceny, a on vám to potom ukáže, že ten produkt, áno, jeho cena sa znížila povedzme, že o 50%, tak vám tých, či vlastne 50 eur, 50 centov, bože, čo trepem. Čiže oni vám tam ukážu, že sa cena tohto produktu znížila o 50 centov a vy si môžete požiadať, aby vám tých 50 centov vrátili ako kredit. Ja som si tak urobila už pri 4 produktoch a vrátili mi nejaké 2 eurá a mala som nejakú kredit a použila som ich na ďalší nákup. Čiže musíte potom trošku číhať najbližších 30 dní, či náhodou cena daného produktu neklesne, a ak áno, tak môžete požiadať, aby vám ten rozdiel ceny vrátili ako kredit. Takže takto, nemám to teraz ukázať momentálne nikde na obrazovke, pretože mne už tá lehota akoby prešla pri niektorých produktoch a neukazuje mi tu žiadne iné ďalšie produkty, ktoré môžem požiadať, ale keď som vlastne vošla do objednávky, tak tam bola taká položka, že vrátenie rozdielu ceny, tak nejak. Čiže určite sa na to pozrite, čo je taktiež super, pretože niekedy sa mi na AliExpress alebo na Joomsta už som niečo kúpila, potom zistila, že o mesiac alebo o 3 týždne bolo to vlastnejšie o toľko a toľko, tak som potom bola trošku taká, že ma to mrzelo. A tu na do 30 dní si môžete požiadať, aby vám tú cenu kompenzovali, keď sa zniží. Takže to je jedna pozitívna vec a nemá to žiaden iný čínsky e-shop. Teda aspoň o tom neviem. A už ma asi nič také iné nenapadá, čiže má to nejaké výhody, má to nejaké nevýhody. Ale všetko, čo by si myslím, že celkom podarená aplikácia, určite sa oplatí pozrieť na nejaké produkty, ktoré máte vo wishliste na iných, napríklad na AliExpress, či to nie je aj tam, a či to nie je lacnejšie, pretože majú teraz zľavy. Takže asi takto, ale ja som zatiaľ veľmi spokojná aj s tými produktmi, pretože každý jeden bol taký, ako bol uvedený od výrobcu, čiže to odpovedal tomu obrázku aj tomu popisu. A prišlo to veľmi rýchlo, všetko príde v jednom balíku potom, tá celá objednávka. A ako som naozaj spokojná, čiže za mňa tento e-shop, táto aplikácia Temu, za mňa áno, určite vyskúšajte, pokiaľ ste nad tým rozmýšľali. Dole vám dám aj linky na všetky tieto produkty, ktoré som si ja kupovala, pokiaľ ešte budú v predaji samozrejme. A dajte mi vedieť, či vás zaujíma ešte niečo, pretože mám ešte na ceste nejaké objednávky. Teda mám na ceste jednu objednávku a mám ešte v košiku nejaké veci nahodené, čiže dajte mi vedieť, či vás zaujíma potom, čo vás zaujíma aj potom ďalšie moje nákupy, či to mám nakrútiť alebo už nie. A ja sa na vás teším na budúce. Čaute!